Ahoj, ahoj, tu je Luky Zajo a vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Objavuj. AI. Dnes sa vrhneme do hlbín umelého sveta, kde sa rozhoduje, či vám Einstein splní všetky priania alebo vás nechá v štichu, ako nepojazdné auto uprostred noci. Každá naša prosba o pomoc alebo zadanie úlohy pre Einsteina voláme prompt. Takže v prípade komunikácie s umelou inteligenciou budeme hovoriť o promptovaní. Einstein, vytvor mi napínavý príbeh. Zavolám do pivnice a čakám, čo mi prinesie. Dám vám pár sekúnd na to, aby ste si rýchlo vytvorili príbeh v hlave. 3, 2, 1. O čom bude váš príbeh? O úspešnom dokončení školy, zábave s kamarátmi alebo o tom, ako pitie kávy vplýva na naše zdravie? Poďme objaviť, ako správne komunikovať s Einsteinom tak, aby naše želania boli splnené. Prvým krokom je zadať úlohu. Vaše želanie je pre AI rozkazom. Predstavte si to ako odomykanie tajného trezoru. Presná kombinácia vás dostane dovnútra, hociaký náhodný pokus len spustí alarm. Je to činnosť, ktorú má Einstein spraviť. V našom prípade, ak som Einsteinovi povedal Einstein, vytvor mi zaujímavý príbeh, bola úloha splnená. Úloha je nutnosť, dôležité je poskytnúť kontext. To je ako mapa. Bez nej AI tápe ako stratený turista v labyrinte. Dajte jej dostatok informácií a ona vám nájde cestu. Môžeme teda doplniť Einstein, vytvor mi napínavý príbeh, v ktorom dôjde k záhadnej vražde na luxusnej výletnej lodi počas plavby po Dunaji. To už znie lepšie, no nie? Po tretie, sú to príklady? Sú ako maják v temnom mori možností. Ukážte Einsteinovi cestu, inak sa môže vydať nebezpečným smerom. Čím presnejšie príklady mu dáte, tým lepšie výsledky dostanete. Úloha, kontext a príklad pomôže Einsteinovi zasiahnuť náš terč, ale čo mu pomôže namieriť presne do stredu? Oblečte AI do správneho kostýmu. Či už potrebujete radu od terapeuta pri zranení, marketingového manažéra pri tvorbe obsahu na sociálne siete alebo HR manažéra pri tvorení životopisu, výber je na vás. Každá maska odomkne iný druh odpovede. Zo skúsenosti môžete menovať aj konkrétnu osobu, ale dajte pozor, aby bola dostatočne známa. Vybrať musíte múdro. Prompt doplním vetou. Si úspešný autor detektívnych románov ako spisovateľka Agatha Christie. Možno s ňou Einstein bol aj na výletnej lodi, tak nám dá info z prvej ruky. Rola alebo persona nám spresní zásah bližšie k stredu terča. A teraz zatvorte oči. Ako chcete, aby váš výsledok vyzeral? Má to byť tabuľka, text, zdroj kódu alebo báseň? Formát je ako rám obrazu, bez neho by bol aj ten najkrajší obraz len chaotickou zbierkou farieb. Čím bližšie popíšeme výstup, tak tým lepší výsledok dostaneme. V našom prípade to bude napínavý román, rozdelený do kapitol s dôrazom na logiku a dedukciu a prekvapivým zvratom. Posledným prvkom, ktorý vie lepšie zacieliť náš prompt, je tón. Tón je to, čo dá vašej odpovedi život. Predstavte si, že ste režisér svojho vlastného filmu a AI je váš herec. Dajte mu správne pokyny a dostanete Oscarový výkon. Tón môže byť priateľský, formálny, humorný, napínavý alebo technický. Keď príde riaditeľ s výpoveďou v ruke, tak budem zbytočne vysvetľovať, že ten mail pripomínajúci rozhovor v krčme vytvorila umelá inteligencia. Tak si to zhrňme. Práca s AI nie je len o tom, čo chcete, ale o tom, ako to chcete. Je to hra, kde správna kombinácia vedie k víťazstvu a nesprávna k úplnému sklamaniu. Ste pripravení vyhrať? Dúfam, že áno. Verím, že nebudete demotivovaní z neúspešného výsledku, keď umelej inteligencii poviete vytvor mi napínavý príbeh. Už vieme, že úloha vystrelí náš šíp. Kontext a príklad nám pomôže nájsť terč a do stredu zamierí rola, formát a tón. Takže Einstein, si úspešný autor detektívnych románov ako spisovateľka Agatha Christie. Vytvor mi napínavý príbeh, v ktorom dôjde k záhadnej vražde na luxusnej výletnej lodi počas plavby po Dunaji. Román rozdiel do krátkych kapitol, daj dôraz na logiku, dedukciu a prekvapivý zvrat. Použij elegantný jazyk, buď humorný, ironický a zároveň záhadný.
Teraz už máte v hlave určite jasnejší príbeh ako na začiatku. Dúfam, že ste sa dnes niečo nové naučili a že vám tieto tajné triky pomôžu v každodennom živote promptovania. Ďakujem, že ste sa odvážili vstúpiť do tohto temného sveta. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nepremeškali ďalšie objavenie tajomstiev umelej inteligencie. Na budúce spolu objavíme, kedy AI halucinuje a či môže dostať teplotu. Som Luky Zajo a toto je séria Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj!